Práve sa začína Zlatý okruh KR Ostrava, 5. diel štandardných dostihov na 2640 metrov s autoštartom s 5 účastníkmi. Dopredu vypálili Peter Pan a I Can Fly Diamant. Na 3. pozícii je to vyrovnané, je to Agita a I Can Fly Diamant. Na 3. pozícii potom v typickom svojom sede Monika Kalčíková a Peter Pan. Zvonka ju ale predstihol v tejto chvíli Bazby Kartúš a poradie uzatvára Zazazu, ktorý zvolil opatrný úvod. Takéto je poradie po prvých zhruba 400 metroch. Pole nám po prvý raz mierí pred tribúny, kde ich môžete povzbudiť potleskom. Zhruba 2200 metrov pred cieľom vedie Agita, zostane Vávra Chropine 2, vedená skúseným Pavlom Vávrom. Na druhej pozícii potom domáci I Can Fly Diamants je z konzorcium Sulkejži Svoboda, ktorý stráca zhruba dĺžku. Za ním na tretej pozícii v druhej stope so štvorkou potom Bazby Kartúš, jeden z favoritov zostane S Gloria v súlke s Jaromírom Kotáskom. Vedľa neho potom pri bariére striehne veterán Peter Pan, zostane FV Rilajeho Levín v súlke s Monikou Kalčíkovou a poradie uzatvára v tejto chvíli Zazazu. Papierová dvojka zostane Kora Ratíškovice, v súlke je Zdeněk Vávra. Takáto je situácia pri vybiehaní na protilahlú stenu. Tempo je primerané dĺžke dráhy, zhruba 1500 metrov pred cieľom stále vedie Agita, druhú pozíciu potom okupuje I Can Fly Diamant a na tretej pozície súboj Petra Pana a Bazbyho Kartúš, ktorý naposledy vo veľkej chuchli vyhral napriek zaváhaniu. Dnes má opäť plné šance. Na poslednej pozícii potom striehne jeho tréningový partner Zazazu. Takáto je situácia pri vybiehaní z ďalšieho oblúka do cieľovej rovinky, ale ešte stále 1200 metrov je pred nami. Opäť môžete kone pred tribúnami povzbudiť potleskom do záverečného okruhu. Posledných 1100 metrov stále je to Agita s Pavlom Vávrom, ktorý kontroluje situáciu. Jiří Svoboda sa snaží posunúť I Can Fly Diamanta na jej čelo a zdá sa, že aj Jaromír Kotásek na tretej pozície už nabíja. Už pripravuje Bazby Kartúša na záverečný úder. Peter Pan tam na štvrtej pozícii zatiaľ nemá príliš veľa priestoru na progres a dopredu sa snaží zvonka prepracovať aj Zazazu, ktorý zapína na plné obrátky z 5. pozície. Kone sú na protiľahlej stene, pred nami je záverečných 600 metrov, zvyšuje sa tempo, ale stále je to Agita, ktorá odoláva. Pavel Vávra kontroluje situáciu, teraz sa však snaží Jiří Svoboda zaútočiť s I Can Fly Diamantom, ale stále je to Agita, ktorú pobáda Pavel Vávra. Agita stále drží prvenstvo ešte aj v záverečnom oblúku. I Can Fly Diamant zrejme cez ňu ešte tak skoro nepôjde. Na 3. mieste je Bazby Kartúš a tieto tri kone budú bojovať o víťazstvo. 4. Zazazu už trošku stagnuje. Na poslednej pozícii Peter Pan. Takáto je situácia na konci oblúka pred cieľovou rovinkou. Je to stále súboj troch koní. Odštartuje to Agita, I Can Fly Diamant a na 3. mieste bude útočiť Bazby Kartúš. Záverečných 100 metrov Agita, I Can Fly Diamant. Súboj domáceho koňa a takisto ešte z Ratíškovického Bazby Kartúš a opäť je to Kotásek. Bazby Kartúš vyhrá o dĺžku pred I Can Fly Diamantom, tretia potom Agita, 4. výborným záverom Peter Pan a poradie uzatvára Zazazu. Do priestoru cieľa už sa blíži neoficiálny víťaz dnešných hlavných dostihov o cenu KR Ostrava. Bazby Kartúš, reprezentant stajne S Gloria v súlke so svojím ratiškovickým koučom Jaromírom Kotáskom, ktorý pol hodinu po triumfe Evian Boka vo výbornom tempe 15-7 opanoval aj dnešný vrchol. Bazby Kartúš porazil domáceho I Can Fly Diamanta i dlho vedúcu Agitu. No a sledujeme dekoráciu víťazného koňa z rúk dostťového tajomníka a pohár pre jazdca a trénera v jednej osobe. Bazby Kartúš teda útočil z tretej pozície, bolo to bez cválania, zjavne ľahká situácia. Ako to videl pán Kotásek? Trošku problémy v posledním oblouku. Byl takový matný celý dostih, prostě nelíbil se mně, byl takový, nechtělo se mi jakoby dopředu. Druhé koně byly rychlejší, dělali si tempo, tak jsem to zkusil koncem. Bohužel v tom posledním oblouku, jak má pod sebou místo, tak jsem je trošku lepil hodně na bariéru, tak je vždycky problém ho vytáhnout ven, ale prostě podařilo se mi to vytáhnout do třetí stopy a pak už to nebyl problém. Problém je 5. místo Zazazu, jedno oko se směje, druhé plače, protože ten kůň doma vypadá daleko líp a nejradši bych jezdil Zazu, ale bohužel majitel je majitel, tak musím jezdit Bazbyho.
Predsa len to dĺžka dráhy 2600 metrov, nebehá sa tak často, ako sa vaše kone s touto dištanciou vysporiadali. Tak my doma pracujeme na hlubokém písku, takže pro nás silové dostihy jsou výhodnější než ty rychlejší, ty kratší, takže já si myslím, že s přibývajícím podzimem, pokud ty koně neměli formu nějakou velkou z jara prostě a nebudou padat výkonnosti, tak by tam měli taky některé koně být. Ďalší program? Další program za 14 dní tady a za dalších 14 dní derby. V minulosti ste chodili do zahraničia, Rakúsko, Maďarsko koncom leta. S tomato staršíma určitě ne, protože máme problémy s kopytama. Je to dostihu od dostihu, pokud budou v pořádku, tak samozřejmě radši bychom zazimovali se zdravýma koňama, než zkoušet nějaké štěstí někde v cizině a připravili se na příští rok. Ďakujem pekne, to bol Jaromír Kotásek. Gratulujem a želám veľa zdravia v stajni.